Bráne bude s číslom 1, Miloš Bolešák. Číslo 8, Lukáš Jánošík. S číslom 9, Ivan Dias. 11, má Samuel Vrác. Číslo 16, Dávid Hansko. S 20, kapitán mužstva Michal Škvárka. Číslo 24, Martin Králik. 25, Filip Kaša. Číslo 27, Robert Mazáň. 39, Juraj Kvátal. A s číslom 66, Miroslav Káčer. Thank you.
Mešká Žilina 0-2. Zároveň by sme